Ahojte, vítam vás pri ďalšom investičnom videu. Keďže nám prešiel ďalší týždeň, tak sa môžeme rovno do toho pustiť. Na tomto kanáli si vlastne vždy ukazujeme, ako sa darilo investíciám na Mintose, Revolute a Finaxe. Všade je to tam vlastne zainvestované cez ich roboporadcov, cez ich stratégie, bez nejakého môjho zásahu. Je to doslova len taký informačný kanál k tomu, aby sa vlastne, keď sa niekto rozhoduje, či sa oplatí cez nich investovať a ako to vlastne vyzerá, tak snáď vám tieto videá pomôžu sa rozhodnúť. A tentokrát sme začali asi s Mintosom. Ako môžete vidieť, hodnotu už tu máme 20 782 eur, čo je v porovnaní s minulým týždňom o nejakých 26 eur. Áno, 26 eur, čo je v podstate len hodnota účtu, ale dôležitejšie je to pri celkovej návratnosti. Je to úplne zaujímavé. Ako môžeme vidieť, 2768 eur. V porovnaní s minulým týždňom sme v podstate hore o nejakých 44 eur, čo je krása. Za tento mesiac vlastne ku 14. oktobru sme zarobili 88,48 eur, čo je, myslím si, že úplne krása. A tuto ide ako hodinky. Keby ste chceli vedieť, tak Mintos je na tom, je to peer-to-peer. Sú to požičky, ktoré vlastne požičiavajú ľudia ľuďom, respektíve Mintos to vlastne dáva iným spoločnosťam, ktoré vlastne ponúkajú nejaký typ požičiek, či hypotéky, leasingy alebo osobné. Všetko si to viete vyklikať. Ďalšie, nehovorím, že nasledujúce, ale možno nejaké medzi videjko by sme si dali čisto iba o Finaxe alebo Mintose alebo tak, že vlastne by sme si ich predstavili samostatne, bez týchto porovnávačiek. No a bez toho by sme čakali ďalej. Tak môžeme vidieť 44 eur minulý týždeň, 88 tento, úplne krása. Môžeme rovno prejsť do Finaxu, kde máme hodnotu už 19 370 eur. Žiaľ, tu sme poklesli. Ako môžete vidieť, minulý týždeň sme mali 19 503 eur, takže sme vlastne prišli o nejakých 170 eur, čo je, počkajte, zase som to vypočítal, 130 eur, čo je škoda, no ale tak trhy v podstate sú volatilné a človek s tým v podstate nič nevie urobiť. Takže minulotýždňový víťaz sa prepadol o dosť, ale že taký je život, z dlhodobého hľadiska to v podstate nehrá žiadnu rolu. Ako si môžeme aj pozrieť, tak v podstate sme boli dosť dlho ešte v mínuse a až potom sa to pomaličky, ale isto začalo vyvíjať tým správnym smerom. A ako posledné, dneska to takto asi rýchlo zbehneme, a ako posledné si ukážeme Revolut, kde je vlastne tiež ich roboporadca, ale konzervatívny, 50% akcie, 50% dlhopisy. Tam sme v pluse nejakých 1,72%, čo je vlastne 87,58 €, lenže tiež sme tu zažili pokles, keďže tiež je to vlastne naviazané na trh. Oproti minulému týždňu sme prišli o nejakých 5 €, 4, čo nie je také hrozné. Tam tu je to pekne vidieť, že vlastne ten pokles alebo ten rast nie je úplne rovnaký, alebo vlastne
je oveľa miernejší pri tomto type investovania. Takže keď si to zhrnieme, tak tento týždňový víťaz je Mintos. Tam to vlastne konzistentne stále rastie a ide a nabaluje sa. Takže nie je o čom. Snad je to aj vidno. Keď tak by som to ešte trošku zväčšil pre tých, ktorí pozerajú napríklad na televízore, keby to nebolo dobre vidieť, tak vlastne tu máme k dnešnému dňu doslova pár minút dozadu, ale toto máme vlastne minulý týždeň, kde sme boli na tom lepšie. Nie je to zle, ale nevadí. Tak, toto by bolo asi na dnes všetko. Ak sa vám tento formát páči, alebo vlastne príde vám to celkom zaujímavé, môžete ma podporiť lajkom, môžete ma vlastne dať odber, koment. Pokiaľ by ste chceli vidieť nejakú inú investičnú platformu, kde vlastne ako to vyzerá, alebo vlastne ako sa ovláda, napíšte mi, bez problémov môžeme vyskúšať hociakú, aj XTBčko, aj eToro, aj Trading212, čokoľvek. Ja som si tieto 3 vybral a nemám v podstate problém vyskúšať aj iné. Tieto 3 mám kvôli tomu, aby som to aj diverzifikoval, kvôli tej ochrane investora, že keby náhodou sa niečo s tou firmou stala by sa insolventná, tak vlastne do tých 20 000 sme vlastne stále chránení, aj keď nie sme chránení vlastne na to, čo máme investované, iba že by neboli, že by to celé hrali a bolo by to vlastne na ich súkromnom účte, ktorý by vlastne tým pádom celé peniažky by zmizli. A to je tá ochrana. Tak ale dúfam, že sa to nestane, sú to veľké firmy, tak si myslím, že toto by si nedovolili. Takže prajem vám príjemný večer, ráno, deň, podľa toho, kedy to pozeráte a investovaniu zdar.